Počúvaj ma, Karči. Takže oni fízli vyňuchali, že chodíš s predsedničkou zväzu chovu ošípaných Ivetkov? Presne tak. A nevedia to prežreť, voľako. Ja neviem, či sú takí žiarliví, alebo ich to len tak sere. Aha. A prečo teraz neprišla? Mimochodom, ty vieš, kde ona teraz je? No, to nie. Ale písala mi. No? Rada by som za tebou prišla, ale teraz nemôžem, mám ťa rada. Míňo ti všetko vysvetli. No. No? Takže čo? Chce sa so mnou rozísť? Takto, no... Neviem ti to takto z hlavy, jak sa hovorí, povedať. No ale je celkom možné, že, vieš, isté také vzťahy, keď sa ako... Ale počúvaj, radšej si tu, vypí a hotovo. Aha, takže áno. Ej, ja som sám jediný, o mne nikto nič nevie. Aj zomrela mi žena, už som vdovec. Počúvaj ma, Karči, a ty nie si, jak sa hovorí, nešťastný? A z čoho? Veď furt sme museli chodiť len na voľaké služebné cesty. Potom na tie... zavíjačky. Ale tam nemohli len ochutnať. Tam si za ne stihol najesť. A keď nám aj nabalili, tak nabalili jej a mne. Mne nikdy nič nedali. Tak to muselo byť strašné. No, a potom ešte na hoteli. Fúr chcela len čoromolo, čoromolo. Ale hovorím, veď som hladný. Ona že, potom sa naješ. Oddialovala mi to, chápeš? A keď už bolo potom, a chcel som sa najesť, tak ona že, poďme sa rozprávať. No a čo som ja na rozprávanie? Bá, lebo čo som ja taký den to rozprávač? Karči, očúvaj ma. Ja ťa mám velice rád. Ja ti poradím jednu takú, jak sa hovorí, fintu a ty ju už v živote neuvidíš. Ani ona mňa?